Cinematic 24. Prvý film bol taký priemerný, volal sa Boss. Myslela som, že to bude trochu lepšie, že sa to rozbehne, ale tak bol taký priemerný. Potom boli také krátke filmy, to bolo také celkom vtipné a tak. A užívame si Cinematic, proste je to festival plný filmov. Takže ďalšie filmy s Cinematikom bol Rojko a Rojko bol dobrý film, som bol súťažný, ako bolo to dobré. Možno som čakala ešte trošku viac, že to bude dobré, ale bolo to dobré. Potom bol film Mosty, ktorý bol tiež súťažný a tiež boli iba dobrí. Ešte tam mohlo byť, ale akože ten bol možno o niečo, ale oba boli dobré, takže je to také niečo asi. Ďalší deň a musím povedať, že prvý film bol taký za mňa dosť slabý a ešte na tom aj lámalo, som na moment asi sa stratila a zavrela oči a bola stratená. Taký slabý bol. A druhý film bol za mňa dobrý, aj keď sestre sa páčil viac, ale za mňa bol iba dobrý. Takže zatiaľ som nedala, že by bol nejaký film vynikajúci, zatiaľ som dávala len také dobré, také príjemné a také, no, nejak to nesype, no. Takže práve som videla ďalší film, Iný človek. A za mňa to bol najlepší film z Cinematiku zatiaľ. A veľmi sa mi ľúbil, bolo to super spravené a veľmi, akože hodnotím ho, že bol veľmi dobrý. Proste top. Také super spracovanie a hral tam herec Sebastian Stan, tak som vedela, že hádam sa to bude dobre a bolo to super. A toto bol posledný film, ktorý som videla, čiže to najlepšie nakoniec. A bolo to také celkom dobre, keď trochu slabší bol na tento ročník Cinematiku, ale ako ináč hodnotím celkom dobrý, v pohode. Cinematic 2024. Napíšte mi do komentára, ak ste boli, že aké filmy ste videli a ako sa vám páči.